is why for Slávnostným príchodom malých športovcov zo základnej školy Bernolákova v Holíči sa mohol začať ďalší ročník školskej olympiády, ktorá sa uskutočnila na štadióne TJ Iskra. Žiaci z prvého stupňa si ju mohli naplno užiť aj vďaka tomu, že školský rok už pomaly končí a učenie bude musieť zase 2 mesiace počkať. Organizátorov, športovcov, rozhodcov a samozrejme divákov privítala riaditeľka základnej školy Bernolákova Renáta Studeničová spoločne s predstaviteľmi mesta. Účastníkov pozdravila aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Tento deň je pre vás, mali by ste si ho plnohodnotne užiť, zmerať si rovnocenne vaše sily a aby vám hlavne bolo dobre. Takže ja vám všetkým držím palce, nech vyhraje ten najlepší a tento deň nech je pre vás tým najkrajším. Pekný deň prajem. Olympiáda je považovaná za celosvetovú spoločenskú udalosť a aj účastníci pristúpili k tomuto veľkolepému športovému sviatku so všetkou vážnosťou a zodpovednosťou. Preto nechýbalo ani dodržanie olympijských tradícií, ako zapálenie ohňa, zdvíhanie vlajky s bájnymi krúhmi za zvukov olympijskej hymny, či sľuby športovcov a rozhodcov. Všetkých športovcov sľubujem, že budeme čestne, vytrvalo a statočne súťažiť v duchu fair play, rešpektovať a dodržiavať pravidlá pre slávu športu a čest našich mužstiev. Tak sľubujem. V mene všetkých rozhodcov a organizátorov sľubujem, že na tejto športovej olympiáde detí splníme nám uložené úlohy so všetkou nestrannosťou, s úctou k pravidlám a verným zásadám športového ducha. Tak sľubujem. Tanečníci zo základnej umeleckej školy prišli pozbudiť žiakov najprv krátkým vystúpením a potom si s nimi dali aj poriadnu rozcvičku, ktorá je dôležitou a neoddeliteľnou súčasťou športu celkovo. Súťažilo sa v 5 disciplínach. Beh na 50 metrov a 200 metrov, štafetový beh, hod plnou guľou či skok z miesta. Športovci nenechali nič na náhodu a s úžasnou podporou divákov sa snažili podať kvalitné výkony aj napriek nie veľmi priaznivým atletickým podmienkam. Každý chcel totiž skončiť na tom vysnívanom najvyššom stupienku. Diplomom a medailou boli odmenení za každú disciplínu traje najlepší chlapci a dievčatá po jednotlivých triedach. Petrik. Dve tretie miesta. Áno. Blahoželáme. A keď boli vyhlásení len tí najlepší, víťazom sa stal každý jeden účastník podľa starého známeho hesla zakladateľa olympijských hier Pierre de Coubertina. Podujatie teda vyšlo na jednotku a organizátori veria, že sa nestretnú až v roku 2024
ako v čase konania letnej olympiády v Paríži, ale znova o rok v Holíči.